Zdravím všetkých pivných nadšencov, moje meno je Peter a hlási sa vás z pivovaru Vivar, ktorý ponúka okrem iných aj toto pivo Gaskade. Je to American Pale Ale 12 stupňov. Salón piva ho zaradil do jedného zo svojich degustačných balíčkov. Chuť je veľmi jemná, horkosť akurát a vo vôni môžeme cítiť citrusy a korenisté tóny. Náš pivovár Vivar do dnešného dňa navaril okolo 150 druhov piva. Okrem pivovaru je súčasť našej prevádzky aj pizzeria. Toto pivo je úplne stvorené preto, aby bolo pité k našim špecialitám, ako je pizza picante, hrianky, grillovaný hermelín a výborné rebierka. Ďakujeme všetkým, ktorí si zakúpili tento degustačný balíček alebo plánujú si ho zakúpiť, že podporujú v týchto ťažkých časoch malých nezávislých pivovarníkov a tešíme sa, keď toto celé všetko skončí, na vašu osobnú návštevu aj v našom pivovare Políči. Ďakujem.